Deťáčiky moje, poďte so mnou vstúpiť do sveta vôní. Ja sa vám musím priznať, že ja som bola, teraz mi to je aj také smiešne, ako keby taká troška zadubená. Ledva som si našla jednu vôňu a potom som ju používala niekoľko rokov a ani som nemala chuť ani si vybrať nejakú inú. A teraz ja som sa dostala do toho sveta vôni, kedy som pochopila, že proste každá jedna tá vôňa sa dá mečovať, kombinovať s tým oblečením a presne to bude vystihovať momentálnu situáciu tvoju, ako sa cítiš a čo máš oblečené. Predstavujem vám Gold Oud. Je to majestátna vôňa, ktorá má v sebe niečo čarovné. Je tam škorica, je tam ruža, ambra a samozrejme oud. Prekrásna vôňa, ktorá v tvojej duši vyčarí taký pocit majestátnosti. A keď si dáš nejaký outfit a dáš si ju, tak potvrdí proste tvoj momentálny pocit. Deťáčiky moje, môžete vlastniť aj vy Gold Oud. Vstúpte so mnou do sveta vôni a vyskúšajte ju na markizamodaitaliana.sk.